minulosti bolo všetko voľné. Voľné a nespútané. Okolo nás, vnútrozemsky žijúcich ľudí, boli rozsiahlé riečne svety. Zvlnenou krajinou sa tiahli nekonečné lúky, pasienky a lesy. A zdá najviac všetkého živého, malého i veľkého sa odjakživa stretávalo v prostredí veľkých riek. Takáto krajina okolo Dunaja a Moravy upútala našich predkov a dnes púta aj nás. Voľnosť celých riečnych systémov je už na Slovensku aj v Európe minulosťou. Krajinu Dunaja a Moravy sme spútali. Betónom a kameňmi sme prehradili tok, odrezali bočné ramená, skalami opevnili brej. Najväčšie slovenské mokrade živoria. Spútaná voda sa nemôže rozlievať a prinášať do krajiny nové živiny. Dunajské ryby stratili svoje miesta rozmnožovania, ubudlo pestrosti, ubudlo zdrojov potravy. Vyčerpaný hmotným svetom, radi sa uchýlime do prírody. Stále je tu. Nielen pre tieto miesta sú riečna dynamika a dostatok vody životne dôležité. Prúdy záplav, dravé stúpania a pokojné klesania hladiny. To je rieka. Len vďaka meniacej sa sile prúdenia vody odjakživa pretvárala svoje korito. Vznikali brehy najrôznejších tvarov a vznikali tak aj nekonečné pre Dunaj typické štrkové pláže. Tie oddávna vodili človeka na jeho potulkách za zdrojmi potravy. Dnes nás sem privádza najmä krása a odpočinok. Za všetko hľadáme aj samých seba. A nachádzame tie najkrajšie odpovede. Rieka prepája aj príbehy brehu hnedých, včelárikov zlatých a rybárikov riečnych. Ich osudy sa stretávajú na prirodzených brehoch. Ľudia, žijúci pri riekach, ich dobre poznali. Pastieri, rybári, drobní hospodári, aj kapitáni riečných lodí. Vedeli, že ak voda strhla breh, práve na tom mieste si vtáky budú môcť hĺbiť hniezdne nory. Čeláriky aj brehulesy na koľmých prírodzených brehoch zakladali celé hniezdne kolónie, naopak rybáriky si pre hniezdenie hľadali skôr súkromie. Po prílete zo subsahárskej Afriky brehule hnedé najskôr preskúmajú riečnú krajinu. Hľadajú vhodné hniezdisko. Ak by objavili odhalený breh, ktorý susedí s lúkou alebo pasienkom plným hmyzu, stretlo by ich veľké šťastie. No napriek tomu, že sa veľmi snažia, nemajú to vôbec ľahké. Väčšina našich riečných brehov je obložená kameňom alebo dlažbou a preto dnes brehule hniezdia tak povedať núdzovo v materiálových kopách alebo ťažobných jamách s čerstvo odkrytou stenou zeme. Keď nedávno ochranári obnovili časť bratislavského brehu Dunaja pri Petržalke, nový breh sa brehuliam okamžite zapáčil. Napokon ich meno veľa napovedá o tom, kde vždy hľadajú svoj hniezdny domov.
Ak nájdu vhodné hniezdisko, ako napríklad to pri Petržalke, skupinka brehuľ toto územie obsadí a samce začnú ako prvé hrabať hniezdne nory. Jedince sú vtedy ešte nespárené, ale je čas sa predviesť. Po úspešných pýtačkách spolu so samicou noru v priebehu 3 až 4 dní dokončia a spolu v nej prenocujú. Samice doň kladú 5 až 6 vajec. Brehule vyvedú mláďatá zvyčajne raz a vzácne aj dvakrát za sezónu. Život brehul je ale plný nástrah. Rieky sú nevyspytateľné, preto je ich reprodukčné správanie dobre prispôsobené nečakaným situáciám a na zničenie znášky pri povodniach dokážu reagovať pomerne rýchlo náhradným hniezdením. Aj ich rodinný život je rýchly. Samce síce strážia svoju samicu, a to predovšetkým počas kladenia vajec, ale popri tom už vyhľadávajú iné samice na kopuláciu. S nimi sa však do ďalšieho rodinného života už nezapájajú. Tak ako brehule, aj včeláriky zlaté sú ťažko skúšané dôsledkami ľudskej činnosti. Živia sa hlavne veľkými druhmi hmyzu. Včelami, chrobákmi, sršňami, osami, čmeľmi, váškami, no aj motýlmi, koníkmi či kobylkami. Potrava je to však len sezónna, preto aj oni, podobne ako brehule, sú prísne sťahovavé. Keďže lovia aj bodavý hmyz, po ulovení ho otlkajú o konár, aby ho zbavili žiadla. Na hniezdenie vyhľadávajú kolmé, piesčité, hlinité alebo sprašové steny. Kedysi hniezdili aj vo vysokých riečných brehoch a na terasách po prirodzených zosuvoch dún viatých pieskov. Tie tu usadili moria a naplavili rieky a dnes ich formuje vejúci vietor. Včeláriky si svoje príbytky dokážu vyhlbiť aj na rozsiahlých pastvinách s riedkou vegetáciou a pieskovým alebo sprašovým podložím. Takéto pastviny s prirodzenými podmienkami pre hniezdenie však dnes už nachádzajú veľmi ťažko. Niekde ale predsa len sú. Pasienok na južnom Slovensku medzi obcami Virt a Radvaň nad Dunajom takýto je. Včeláriky tu hniezdia tak povediac pod kopytami pasúcich sa zvierat. Mnohé závisí od miestnych farmárov. Práve na tomto mieste sa stretli gazdovia a ochrancovia prírody pri spolupráci na obnove a rozšírení pastvy. Spolupráci pribudli aj vedci. Tí tu objavili vďaka pastve a množstvu pôvodných druhov rastlín doslova oázu,
ostrov biodiverzity v rozľahlej poľnohospodárskej krajine. Táto oáza na pieskovej dune je pre včeláriky ideálnym miestom. V podmienkach Slovenska je ale skôr výnimkou. Mnohé pôvodné pasienky zarastajú často inváznymi, nepôvodnými rastlinami. Súčasne v dôsledku regulácie a úprav riek zanikli aj hniezdiská v prirodzených koľmých brehoch. Ako núdzová náhrada slúžia včelárikom ťažobné jamy a pieskovne. Vďaka detailnému výskumu nazreli vedci aj priamo do jedálnička včelárika. Ten je veľmi pestrý a nachádza sa v ňom až 500 druhov hmyzu a iných bestavovcov. Včely, najmä lietavky, v poslednej fáze života tvoria sotva tretinu jeho potravy. Preto jeho pomenovanie nie je úplne spravodlivé. Včeláriky totiž súčasne lovia aj včelých predátorov, osy a sršne. Samec aj samica včelárika sú sfarbení rovnako. Spoločne hĺbia 1 až 2 metre hlboké nory. Je to mimoriadne náročný proces, ktorý môže trvať aj 2 týždne. Počas tejto namáhavej povinnosti si však nájdu čas aj na seba a opakovane sa pária. Páreniu predchádza pestrofarebný rituál pitačiek. Môže to trvať celé hodiny, po ktorých vyčerpaní odpočívajú pritisnutí k sebe. Ich snáška má zvyčajne 5 až 7 vajec. Tie samica kladie priamo na podklad priestrannej kotlinky na konci nory. Súrodenci sa liahnu postupne podľa poradia kladenia jednotlivých vajec. Preto je medzi nimi vývinový nepomer. V časoch nedostatku potravy to vedie k životnému prospechu skôr vyliahnutých. Rodičovskú starostlivosť si užívajú približne 20 dní. Potom vylietavajú, no ešte stále sa vracajú nocovať do dutiny. Následne ich ešte niekoľko dní rodičia prikrmujú a postupným osamostatnením mláďat sa rodina rozpadá. Z brehov sme vyrobili pre nás aj pre nich nedobytné a neobývateľné hradby. Pastva sa z okolia riek takmer úplne vytratila. Rieky sme pretvorili na diaľnice pre rýchly odtok vody, bez bočných ramien, bez mokradí, bez neresísk pre ryby. Rieka sústavne valí a unáša štrk a ľudia ho z nej ešte stále bezhlavo bagrujú a vynášajú.
ale nové okrúhliaky rieka cez prehradenia už nemôže priplaviť. A tak je korito rieky stále hlbšie. Spolu s ním klesá aj hladina našich zásobární pitnej vody. Strácame ich. Prehradené rieky so vzdutím vodnej hladiny znemožňujú akúkoľvek dynamiku a prirodzené procesy. Pôvodné, druhovo bohaté lužné lesy sme na základe falošných vidín hojnosti premenili na plantáže pre rýchly zisk dreva. Ak k tomu pripočítame znečistenie intenzívnym poľnohospodárstvom a chýbajúcu pastvu, tak pre hmyz aj ryby sa strácajú šance na život v tejto krajine. Mohlo by sa zdať, že včeláriky, brehule a rybáriky chcú ľudia cielene vyhubiť. Ide pritom často iba o nevedomosť a na seba nadväzujúce chyby. Využívajúc nadobudnuté vedomosti a skúsenosti, ale aj poznatky zo zahraničia, dokážeme chyby postupne naprávať a vodné toky aj mokrade obnovovať a revitalizovať. Energia vody prúdiacej korytom rieky vždy spôsobovala eróziu dna aj obnažovanie brehov. Prúd odnáša aj jemné sedimenty, preto sú dno a brehy pre vodu priepustné. V čase zvýšených prietokov sú tieto miesta vstupnou bránou pre vodu vsakujúcu z rieky do podložia. V blízkosti riek sa tak odpradávna tvoria zásoby tej najkvalitnejšej pitnej vody. Každá rieka vodou vymývala, presúvala a naplavovala, unášala a na iné miesta opäť ukladala nový aj brehový materiál. Je to fascinujúci proces. Zo skal z hôr vyrobila oblé štrky a piesok. Niesla pôdy aj organické zložky a živiny. Menila tváre krajiny a nechávala vzniknúť vždy novým, ešte krajším svetom. Presne tak vznikali aj lužné lesy, ostrovy a neresiská v sústavách riečných ramien. Výskyt rybárika riečného bol neodmysliteľnou súčasťou takejto lužnej krajiny. V minulosti bežne hniezdil v brehoch riek aj v ramenných systémoch. Po zásahoch a úpravách brehov a uzavretí ramien z Dunaja takmer úplne vymizol. Teraz sa vďaka obnove vodného režimu a riečnej dynamiky k Dunaju aj Morave postupne vracia. Dospelé jedince sú skôr prelietavé, nie typicky migrujúce vtáky. U mladých jedincov sú však prelety v stovkách kilometrov pomerne bežné. Pre hniezdenie uprednostňuje súkromie. A to si chráni aj pred príslušníkmi vlastného druhu. Vďaka celoročnej dostupnosti potravy sa môžeme tešiť z jeho prítomnosti aj v zime. Pre jeho tyrkysový, žiarivo odleskujúci sa chrbát ho v minulosti ľudia nazvali aj lietajúcim drahokamom. Denne skonzumuje asi 10 malých rybiek, ale nepohrdne ani inými drobnými vodnými živočíchmi.
Jeho lovecká úspešnosť nie je 100%. Niekedy sa musí ponoriť aj 10 krát, aby sa mu podarilo chytiť úlovok. Túto rybu však drží naopak. Je totiž určená mláďatám. Tento trblietavý pracant niekedy máva mláďatá v rovnakom čase s dvoma a občas aj s troma samicami. No vždy v norách, ktoré sú od seba dostatočne vzdialené. Hniezdenie opakujú dvakrát, niekedy trikrát a výnimočne aj štyrikrát do roka. O mláďatá sa starajú obaja rodičia a približne po 25 dňoch sa mladé začínajú túlať po okolí. Ak chcú prežiť, musia sa naučiť rýchlo a dobre loviť, pretože o ďalších 10 dní ich rodičia striktne odoženú k úplnej samostatnosti. Oslobodenie brehov od veľkých bariér kameňov, otvorenie vtokov a výtokov ramien a prehlbenie ich zanesených častí je pre bagre maličkosť. Ich dlhé paže, tu vedené rukami ochranárov, dočahujú ďaleko. Napájajú odrezané tepny. Čistia, odstraňujú prehradenia a zábrany a začínajú tak proces obnovy brehov, ramien, života. Porastou lužnej krajiny ochranári navrátili pôvodné druhy stromov. Tie vo svojich korunách a pod nimi opäť umožnia život pôvodným obyvateľom, bez strachu z holorúov. Obnovili kilometre brehov a hniezdnych stien. Vrátili prúdiacu vodu do Kľúčovského, Veľkolelského a Šulianského ramena a obnovili desiatky hektárov lúk a pasienkov. Tieto dôležité akty záchrany už dokončí s najjemnejším citom jedine oslobodená rieka. Mnohé naše ľudské chyby už naprávame alebo ešte budeme vedieť napraviť. Mnohým sa však budeme len ťažko prispôsobovať. Vždy, keď riekam pomôžeme k životu, pomôžeme aj nám samotným. Našu krajinu považujeme za krásnu. No veľká časť prírody v nej živorí a potrebuje zásadný a citlivý obnovný zásah. Taký, aby opäť rozkvitla do živej a zdravo fungujúcej krásy, pre ktorú sa tu oplatí žiť.